Život a dobrodružstvá Santa Clausa, prvá časť. Kde si ďaleko za hranicami sveta ľudí, tam, kde sa obloha dotýka najhlbších tichých lesov, leží Burzí, najkrajší a najčarovnejší les, aký si možno predstaviť. Les Burzí je veľkolepý a impozantný a tí, ktorí sa odvážia vkročiť do jeho tieňa, cítia jeho tichú moc. V lese nie je jediného zvieraťa, ktoré by sa bálo, pretože Burzí je kraj, v ktorom vládne dobro. Les Burzí má svojich obyvateľov. Od pradávna ho osídľujú víly, knúkovia, rílovia a nymfy. Nesmrteľné bytosti, ktoré tu žijú šťastne a v pokoji. Nymfy sú ochránkyne kvetov, rastlín a mláďat zvierat. Nad všetkými nymfami v lese Burzí vládne kráľovná Zurlín. Rílovia sú malí záhradníci lesa. Starajú sa o zem a o všetko, čo z nej rastie. Knúkovia sú strážcovia zvierat. Rozumejú reči zvierat a vedia ich upokojiť či privolať. Dbajú na to, aby v lese vládol poriadok a rovnováha, aby všetky zvieratká mali svoje miesto a nič im nechýbalo. Nymfy, rílovia a knúkovia spoločne vytvárajú les, kde sa nikto nemusí báť. Najstaršou a najmúdrejšou bytosťou v lese Burzí je veľký ák. Hoci jeho tvár je vážna, v hĺbke jeho očí žiari dobro. Jediným pohybom ruky vie upokojiť zvieratá, zastaviť vietor alebo rozohnať búrku. Príroda ho poslúcha z úcty a lásky. Veľký ák stojí na čele Rady nesmrteľných, ktorá rozhoduje o všetkom dôležitom. O tom, kto do Burzí patrí, čo sa smie a nesmie a ako chrániť rovnováhu v prírode. Všetky bytosti v lese, nymfy, knúkovia aj rílovia ho rešpektujú a vážia si ho. A hoci ák je veľmi mocný, má jednu slabosť. Miluje nevinnosť a dobro, ktoré v sebe nosia deti. Jednej noci nymfy sedeli pri nohách veľkého áka a počúvali múdre slová, ktoré hovoril. Žijeme šťastne, moje milé, v našom lese, povedal ák, hladkajúci bradu. Ale nevieme nič o smútku a biede tých smrteľníkov, ktorí obývajú svet mimo našich lesov. Často, keď prechádzam okolo niekoho trpiaceho, chcem mu pomôcť a odňať jeho smútok. Ale utrpenie je prirodzená súčasť života smrteľníkov a nie je našou úlohou zasahovať do zákonov prírody. Na svojich cestách som sa veľakrát zastavil a pomohol deťom, ako tieto malé bytosti nazývajú smrteľníci, a zachránil ich od utrpenia. Do osudov dospelých smrteľníkov nemôžem zasahovať. Musia niesť bremená, ktoré im príroda uložila. Ale bezbranné bábätká, nevinné deti ľudí majú právo byť šťastné, kým nebudú dospelé a schopné zvládať skúšky života. Preto cítim, že je správne im pomôcť. A práve tejto noci, pokračoval ák, keď som prichádzal k okraju Burzí, počul som slabý plač. Bolo to bábätko. Rozhliadol som sa a blízko lesa som našiel bezbranné dieťa, ležiace na tráve a plačúce. Neďaleko skrytá medzi stromami číhala levica Šiegra. A čo si urobil, ák? Spýtala sa kráľovná napätá. Nie veľa, lebo som sa ponáhľal k nymfám, ale prikázal som Šiegre, aby zostala pri dieťati a aby povedala všetkým zvieratám a hadom v lese, že dieťaťu nesmie nikto ublížiť. Som tak rada, že si tak urobil, povedala dobrá kráľovná znovu, tentoraz s úľavou.
Ale srdce Nesil, jednej z nymf, sa naplnilo zvláštnym rozhodnutím a potichu sa vzdialila od skupiny. Rýchlo sa pohybovala lesnými cestičkami až k okraju mohutného lesa Búrzy a zastavila sa, aby zvedavo pozorovala okolie. Nikdy predtým sa tak ďaleko nevydala, pretože zákon lesa nymfám prikazoval zostať hlboko v lese. Nesil vedela, že porušuje zákon, ale išla ďalej. Rozhodla sa vidieť na vlastné oči to bábätko, o ktorom Ák hovoril, lebo ešte nikdy nevidela dieťa človeka. Všetci nesmrteľní sú dospelí, deti medzi nimi neexistujú. Keď sa cez stromy pozrela, uvidela dieťa ležiace na tráve. Teraz už sladko spalo pritúlené k šiegre. Bolo ešte príliš malé, aby poznalo nebezpečenstvo. Cítilo len bezpečie a spokojnosť. Nesil sa ticho priblížila k bábätku a kľakla si na mäkkú trávu. Jej ružový plášť sa okolo nej rozprestieral ako jemný obláčik. Jej tvár vyjadrovala zvedavosť, prekvapenie a najmä nežný materinský cit. Bábätko bolo tak maličké a bezbranné. Keď naň Nesil pozrela, dieťa otvorilo oči. Usmialo sa na ňu a natiahlo k nej svoje malé ručičky. Nesil zobrala bábätko do náručia a ponáhľala sa s ním lesnými cestičkami naspäť k veľkému Ákovi. Ák zamračil čelo, keď pred ním stála Nesil a pevne držala bábätko v náručí. Z jej očí žiarila neohrozená odvaha. Na chvíľu všetky nymfy zostali ohromené a prekvapené, ale Ákovo čelo sa pomaly uvoľňovalo, keď pozorne sledoval krásnu nesmrteľnú Nesil, ktorá takto odvážne porušila zákon lesa. Potom ku všetkému údivu Ák jemne položil ruku na jej vlasy a poboskal ju na čele. Po prvýkrát, odkedy poznám tento les, povedal jemne. Nymfa neposlúchla mňa ani moje zákony. A predsa v mojom srdci nenachádzam slovo výčitky. Čo si želáš, Nesil? Dovolte mi nechať si dieťa, odpovedala nymfa. Začínala sa triasť a padla prosiac na kolená. Tu, v lese Búrzy, kde ľudia nikdy nevkročili? Spýtal sa Ák. Áno, tu v lese Búrzy, odvážne odpovedala Nesil. Dovolte mi starať sa o bábätko. Pozrite, aké je slabé a bezbranné. Predsa nemôže ublížiť Búrzy ani majstrovi lesov. Ale zákon, dieťa, zákon, zakričal Ák prísne. Zákon tvoríte vy, majster lesov, odvetila Nesil. Ak ste sám zachránili dieťa pred smrťou, kto na svete by mi mohol brániť postarať sa oň? Kráľovná Zúrlín, ktorá celý čas pozorne počúvala, tlieskala radosne a smiala sa nad odpoveďou nymfy. Chytil si sa do pasce, Ák, vykrikla smejúca. Teraz prosím ťa vypočuj žiadosť Nesil. Majster lesov, ako to zvyčajne robil, keď premýšľal, pomaly hladkal svoju striebornú bradu. Potom povedal. Dieťa si môže ponechať a ja mu poskytnem svoju ochranu. Ale varujem vás všetkých, keďže je to prvýkrát, čo som zákon uvoľnil, bude to zároveň aj posledný krát. Nikdy viac, až do konca sveta, nesmie smrteľník byť adoptovaný nesmrteľným. Inak by sme obetovali naše šťastné životy pre starosti a úzkosť. Dobrú noc, moje nymfy. A tak Ák odišiel a Nesil sa ponáhľala do svojho príbytku, aby sa radovala nad svojím novým, vzácnym pokladom.
bábätkom, ktoré jej zmenilo život. Ďalší deň sa stal Nessilin príbytok najobľúbenejším miestom v celom lese. Nymfy sa zhrekli okolo nej a bábätka, ktoré pokojne spalo v jej náručí. Všetky chválili veľkú ákovú dobrotu, že dovolil Nessil si dieťa ponechať a starať sa oň. Dokonca aj kráľovná prišla, aby nahliadla na nevinnú tváričku a podržala malú ručičku v svojej krásnej dlani. Ako mu budeme hovoriť Nessil? Spýtala sa kráľovná s úsmevom. Nech sa volá Klaus, odpovedala Nessil, pretože to znamená malý. Nymfy tlieskali od radosti. Ešte netušili, že toto dieťa raz zmení svet. Že raz prinesie radosť do domovov všetkých detí. Že raz sa jeho meno bude šepkať v každom kúte zeme. Čo všetko ho ešte v lese Burzy čaká? O tom vám porozprávam v ďalšej časti rozprávky o živote a dobrodružstvách Santa Clausa. Dovtedy sa s vami lúči vaša panda Milí.